Zmena veľkosti písma na začiatku viet. Označím do bloku text, kde chcem zmeniť veľkosť písma na začiatku viet a kliknem na hlavnú ponuku Formát. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Zmeniť veľkosť písmen a potvrdím prepínač do pozície Veľké na začiatku viet. Nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK. Veta bude začínať veľkým písmenom.